Takže chcem vás veľmi pekne privítať pri ďalšej časti alebo pri ďalšom podcaste, kde dnes nemáme hostia, ale máme priamo majiteľa Petra Soldana alebo spolumajiteľa spoločnosti VIC Global Europe. Takže ahoj Peťo. Ahoj Marcel. Dneska sa pobavíme o nejakých možnostiach alebo príležitostiach alebo aj o tom, ako celá spoločnosť začala. Čiže aby som na začiatku možno chcel, keby si vedel trošičku povedať o sebe, aby sme teba predstavili ako človeka, ako si sa vôbec dostal k tej téme, v ktorej dneska si, v ktorej si aktívny a porozprávali sme sa ďalej o tom, že čo nás čaká. Hej. No, ja som pracoval približne 20 rokov vo finančnej branži. Som si prešiel asi všetkými sektormi, ktoré finančný sektor pozná. Bol som niekoľko rokov riaditeľom leasingovej spoločnosti, potom som pracoval v banke ako riaditeľ pobočky. V poisťovnice som robil niekoľko rokov a potom asi 10 rokov som sa venoval oblasti investícií. Faktom je, že po tých 10 rokoch som mal taký pocit, že bolo by fajn, keby som to trošku zmenil. No a prišla investičná príležitosť pre mňa, aby ja sa stal investorom v nejakom lukratívnom projekte. A to bol práve projekt, ktorý sa rozbiehal v Tanzánii. Gemolog, ktorý tam pracoval dlhé roky, našiel nejaké zaujímavé náleziska na drahokamy, rubíny, zafíry a ďalšie typy drahokamov. No a potreboval vlastne zafinancovať stroje nákupu, aby sa to dalo rozbehnúť trošku vo väčšom táto ťažba. Tak som sa tam bol pozrieť aj s manželkou, sme si pozreli vlastne, ako to tam celé vyzerá, kde sú tie náleziska, sme si to nechali nejakým spôsobom vyhodnotiť, posúdiť. A rozhodli sme sa, že ideme do tohto biznisu. No a od toho sa potom začala vlastne rozvíjať tá celá myšlienka, že najprv to bolo o tom, že vyťažíme surové kamene a proste sa predajú niekde na trhu, na burzách s drahokamami a podobne. Že sa mi zapáčila myšlienka, že však prečo máme predávať surové kamene, keď máme kontakty, možnosti, aby sme ich nechali niekde vybrúsiť a ocertifikovať a predávať ich proste s nejakou pridanou hodnotou. Na to zase nadviazala myšlienka, že prečo predávať kamene, veď môžeme cez naše kontakty vyrábať aj šperky podľa nejakých dizajnerských zaujímavých návrhov. A na to zase nadviazala už tá posledná myšlienka, že tak prečo to predávať cez nejaké cudzie klenotníctvo, veď môžeme si otvoriť vlastné klenotníctvo a vytvoriť nejakú sieť takýchto showroomov s luxusnými šperkami. A celá tá myšlienka vlastne takto nadväzovala práve preto, že v Tanzánii sú obrovské náleziska. To není, že máme tu na sem tam kamienok, ale to sú proste tony suroviny, ktoré treba spracovať. A keď sa bavíme o karatoch, tak tých náleziskách, ktoré máme, sú doslova milióny karatov drahokamov v rôznych kvalitách. No a zúžitkovanie čo najefektívnejšie sa nám zdalo práve táto cesta, že poďme celý ten proces mať pod kontrolou a predávajme šperky v našich showroomoch. Čiže takto sa vyvíjala tá myšlienka. Samozrejme na to bolo treba zohnať ďalší kapitál, preto sme sa rozhodli založiť v Británii akciovú spoločnosť a predávame novým investorom akcie tejto spoločnosti, aby sa mohli stať súčasťou tohto biznisu spolu so mnou a profitovať na mojich skúsenostiach a mojich takýchto nejakých podnikateľských aktivitách v rámci tohto projektu. Dobre, celkom zaujímavé. Keď si hovoril o tom, že sa tam našli, ten gemolog tam našiel náleziska rôznych kameňov, stane sa vám z času na čas, že vyťažíte aj niečo iné ako tanzanit, alebo je to teraz čisto tanzanit, alebo ako to máte vlastne? Tak my ťažíme predovšetkým rubíny, zafíry v tých našich ťažobných miestach. Tanzanit je špecificky tým, že sa nachádza len v jednej krajine na svete a nie len, že v jednej krajine, ale v podstate sa našla len jediná žila na svete, ktorá sa ťahne na severom Tanzánie a to má pod prísnym dohľadom tanzánska vláda, že tam môžu ťažiť len niektoré spoločnosti, že to musí byť nejakým spôsobom prepojené na domácich obyvateľov a podobne. Čiže tanzanity sa de facto dajú nakúpať len od domácich ťažiarov. Čiže my to v Tanzánii kombinujeme, že ťažba našich drahokamov, rubíny, zafíry a podobne. A nakupujeme priamo z ťažobných miest tieto tanzanity
a potom z toho kompletne vyrábame šperky podľa zadania nejakého zákazníka. OK, teraz mi to dáva zmysel. A keď hovoríš, že tam máte aj nejaké iné typy kameňov, čo s nimi? Hodíte ich do rieky, alebo ich obchodujete? Zobchodujeme ich, lebo ľudia v podstate poznajú ako keby 4 typy drahokamov. Sú to diamanty, rubíny, zafíry a smaragdy. Ja si myslím, že tam končí ako keby tá línia drahokamov, ale to nie je celkom tak. Tá plejada je omnoho širšia, tam sú ešte garnety, ktoré v Česku sa poznajú pod názvom granát, sú citriny, ametisty a ďalšie typy drahokamov. Aj keď hovoríme, že drahokamy a ešte sa ľudia stretávajú s pojmom polodrahokamy, to nie je celkom ako keby správne členenie, lebo to tak laicky vychádza od toho, že čo je drahý kameň, tak je drahokam, a čo je lacnejší kameň, tak sa hovorí polodrahokam, ale mineralogicky to má úplne inú ako keby štruktúru. Čiže je tam tých drahých kameňov, keď to tak môžeme vziať, možno 10-15 druhov najrôznejších, a všetky sa dajú zužitkovať pri výrobe šperkov, pretože majú rozdielne farby, rozdielne odtenie, rozdielnú tvrdosť a tak ďalej. Čiže aj z pohľadu nielen estetického, ale aj z pohľadu spracovateľského, tým, že majú rôznu tvrdosť, rôznu štepivosť, tak sa dajú využívať na dodekorovanie najrôznejších šperkov podľa farby. A ďalšia vec, ktorá s ním súvisí, že červený kameň môže mať diametrálne odlišnú cenu. Keď porovnávame granáty a rubíny, tak rubíny sú rádovo výrazne drahšie, ale pokiaľ chce niekto lacnejší šperk s pekným červeným kameňom, tak sa mu tam dá garnet, respektíve granát, a keď to chce v drahšom prevedení, tak sa mu tam dá rubín. Na prvý pohľad to môže vyzerať veľmi podobne alebo z laického hľadiska úplne rovnako, ale z pohľadu investičného, alebo teda z pohľadu toho, že kupujem si nejaký šperk a chcem sa zaradiť do nejakej kategórie ľudí z pohľadu spoločenského zaradenia a podobne, tak si ľudia môžu vybrať, že ktorou cestou chcú ísť. Rozumiem. A čo robí vlastne drahokamom? No, v zásade len jeho vzácnosť. Že čím sú vzácnejšie, tým majú vyššiu cenu. To všem zase tam záleží veľmi výrazne aj na kvalite, lebo keď zoberieme tú baňu s rubínmi, ktorú máme, tak je tam obrovské množstvo nízkokvalitných rubínov, ktoré sa nedajú použiť v šperkárstve na výrobu nejakých luxusných šperkov, ale dajú sa použiť na výrobu bižutérie s tým, že naozaj z toho mineralogického hľadiska je to rubín, čiže má to ako keby takú marketingovo pridanú hodnotu, ale tá kvalita je veľmi, veľmi rozdielna. Tak ako u diamantov to poznáme, že diamanty sa používajú aj v karbobruskách, aj u sklárniach, že sa diamantom reže sklo a podobne. To je priemyselné nízkokvalitné diamanty. A popri nich sú extrémne drahé diamanty, kde má vysoká čistota, veľkosti, nádherná farba a tak ďalej. A tam sú proste rádovo rozdiely, tam je 1000, 10 000 násobky rozdiel v cene, niečo stojí euro a niečo stojí 10 000 a pritom je to rovnako veľký diamant. Rozdiel len v tej čistote, kvalite, farbe a podobne. A to isté platí aj pre iné typy drahokamov, to platí aj pre rubíny, aj pre zafíry a tak ďalej. Dobre. Teraz mi to dáva celé akože väčší význam, že prečo ste do takéhoto biznisu išli. Hej. Moja otázka bude nadväzovať ešte na to, že keď sa niekto zapojí do investičnej príležitosti, ktorá je teda VIC Global Europe, čo to pre neho znamená? Znamená to pre neho, že profituje v podstate len na tej časti, ktorá sa týka tanzanitov, alebo profituje aj na tých ostatných kameňoch, alebo ako toto funguje? No, Daxiner profituje z celého profitu. Ten holding je naštartovaný tak, že v rôznych regiónoch bude vlastniť dcérske spoločnosti a každá dcérská spoločnosť, keď vygeneruje zisk, tak ten zisk v podstate putuje do matky a matka rozdeľuje akcionárom ten zisk podľa percentuálneho podielu, kto koľko percent zainvestoval alebo kto aký veľký kapitál zainvestoval. Je to veľmi transparentné, pretože kto zainvestoval 3%, tak má 3% podiel na zisku, kto zainvestoval 10%, tak má 10% podiel z toho zisku, ktorý sa vytvoril. Takže je to absolútne transparentné matematicky, kto pozná trojčlenku a výpočet percent, tak si vie vypočítať z toho oficiálneho zisku, ktorý je
vychádza z účtovníctva, auditované účtovné závierky, tam je to proste potvrdené nejakou relevantnou inštitúciou s gulatým razítkom, že tento zisk je naozaj reálny a ten sa rozpočíta medzi akcionárov a súčet musí byť v podstate 100%, takže tam je to relatívne jednoduché. Dobre, takže ten, kto v podstate bude investovať s vami, tak v podstate si oblieka tú istú košelu, ktorú máte vy. No, presne tak. A to je asi to najlepšie, čo môžete spraviť vy, preto aby ste to robili transparentné. Na druhej strane asi najčitateľnejšia pozícia pre klienta taktiež. Ja to vnímam rovnako. Je to, keď to porovnávam s tým, že som robil sprostredkovateľa investícií do rôznych spoločností a boli s tým spojené rôzne druhy poplatkov, s ktorými som sa ja nie celkom stotožňoval s tými poplatkovými štruktúrami, tak tu na investor v podstate neplatí žiadne poplatky a má ten istý profit ako ja. Čiže myslím si, že ponúkam veľmi férovú investičnú príležitosť. Dobre, dáva zmysel. Ďakujem veľmi pekne. Rád sa stalo.